To je jako The Last of Us. Kde? Nepoznáš to? To je taká hra, kde pleseň napadne ľudí a zmení ich na zombíkov. Potom sa tam strašne veľa strieľa a všetci sa nakazia. A to je hra? No. Tak je pravda, že v divadle som dlho nebol, ale evidentne to išlo dolu vodou. V divadle? Prepačte, to musíte vidieť. Čo také? Balok sa zmenil na zombíka a všetky žeria? Prosím? Čo sa deje? Pacient leží ak 10 rokov v kóme. Otvoril oči. Blbosť. Štatisticky klesá každým rokom možnosť prebudenia o strašne veľa percent. Po 10 rokoch je to prakticky zelenina. Videla som to. Pozeral sa na mňa. No, možno ste trošku unavená. Musíte mi veriť. Musíme. Nič nemusíme, doktorka Turčanová. Musíme iba platiť dane a zomrieť. Jakub. Tak ak chcete, aby sme vás naďalej považovali za odborníčku v oblasti neurologie a nie za rozhárané dievčatko, ktorému to menze spoprie to v hlavičke, tak vám s týmito hlúpostiami dáte pokoj. Takže všetkému ste rozumeli? Zuzka, ale pacienta treba poď sa mnou. Ty mi budeš veriť. Čo také? Proste poď. A všetko v poriadku? Poď aj vy dvaja. Asi sa stal zázrak. Poď.